Ja som len chcela pritiahnuť vašu pozornosť. Ale viacerí sa ma pýtali, či môže reholná sestra mať tetovanie, alebo že keď niekto má tetovanie a chce ísť k reholným sestram, či to nie je prekážka, alebo si musí ísť niekde dať to tetovanie vymazať. Poviem vám to, čo viem ja, teda väčšinou vám hovorím len to, čo viem ja. Ja osobne nepoznám sestry, ktoré si dali tetovanie už ako sestry, ale poznám dievčatá, teda, ktoré mali tetovanie a vstúpili k sestram, sú teraz reholné sestry a to tetovanie majú. Nebola to žiadna prekažka a nevymazali si to. A tetovanie je veľa názorov, nejdem to tu rozoberať, nie na to čas ani priestor, len chcela som povedať to, že to nie je žiadna prekažka a vstupu do reholy, lebo jednoduchá odpoveď je, že tvoje srdce, viete. A je to fakt, že ako hovoria deti, easy peasy odpoveď. Lebo Boh sa pozerá na srdce.